Oceľový modulárny dom určený na bývanie. Kolauduje sa ako rodinný dom a volá sa Emiko. Ale ja mám na vás inú otázku. Som tučný? Jedna pani mi povedala, že v skutočnosti som štihlejší než na videách a odtedy sa mi ťažko spí. Že si kúpim aj kabriolet, aby som to vyriešil. Vyrieši to vôbec kabriolet? A teda k pointe. Som tučný. Emiko 50 metrov štvorcových určených na bývanie a jeho interiér ti ukážem teraz. Počujete to? Nie? To je zvláštne, lebo sme hneď vedľa frekventovanej cesty v Trenčíne. A je tu strašne ticho. Teda nie je, len v dome. A tak skvelé je odhlučnené Emiko. Tak sa môžeme porozprávať o tom, čo ten dom obsahuje. A keďže som alergický na ceny od bez DPH alebo za holodom, vždy uvedené ceny sú kompletne na kľúč. Ceny si vieš nájsť v našom katalógu, tam sú aktuálne, nie na sociálne siete ich nedávame, tak sa prestaňte vyplakávať v komentároch. Už bez toho sme férovi až. Dom je zariadený na kľúč od podlahového vykurovania cez kuchynskú linku až po kompletne zariadenú kúpeľňu. A chcem ťa poprosiť, aby som ti mohol ukázať druhé video, hoď nám follow, sleduj nás, aby ti druhé neutieklo.